Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 4 životy, žiadnu napovedu a len polovicu bodov za správnu odpoveď. Ako sa nazýva prvý sviatok vianočný? Boží hod. Aké mesto sa nenachádza vo Francúzsku? Manchester. Pri Zvedených štátoch sa nachádza v Afrike. Etiópia. Reykjavík, Island. Toto je Južná Korea. Ktorá teniska odhrala najviac zápasov vo Wimbledone? Navratilová. Je to dvoch, dáme Navratilovú. Aký orgán postihovala dedičná choroba Jana Luxemburska? Žalúdok. Oči. Kto vynašiel v roku 1866 dynamit? Nobel. Šri Lanka v Ázii. Ktorá skupina čísel? Keď to sčítam. Čo platí? Nejaký súčet, že je rovnaký? Alebo 23 a 46. Čo to nie je? 23, 28. To je dokopy 51. 51 plus 37 plus 46. To je dokopy 8 a 6, 14, 9, 10, 134. A tento riadok je 24. 41, 58, 8, 4, 5, 13, 11, 12, 123. Vyzerá o 9, 9 minút. Toto nebude menej, to bude veľké číslo, to niečo iné tam bude. Čo? 2, 3, 2, 8, 3, 7, 4, 6, prvé, posledné, 9, nie, nie, prvé, dve, prvé, dve. Ciferný súčet ešte mohol byť niečo. 2 a 3 je 5, 7, 15, 18, 25, 29, 35, 35, druhý riadok 13, 14, 18, 25, 26, 33. V poslupcoch 30, 37, 20, ani to nie je. Neviem. Aký tu je vzťah? Napoveda nie je žiadna. Viem, že keď som riešil túto úlohu na slovenskom Rondogov, tak to bolo nejaké dvojice, že dávali rovnaký súčet, tak tu je to niečo iné. 23, 28, 37, 46, 21, 24, 66, 6. Opäť narast. O 9. No je to stále narast. Takže najskôr je o 5. Potom je o 9. A potom je opäť o 9. 5, 9, 9. O 10, tu je, to nepasuje, to je príliš iné. Ne. 13,
nad 49, alebo je to nejaké číslo pravdepodobne medzi 49 a 121 a tam sú všetky. A tuto, aby to išlo po rade, aj tam to ide všade po rade. Po stĺpcoch 20, 37, neviem. Tak si typnem. 120 sa mi zdá byť príliš veľké. 85 je dvakrát, tak jedno z toho možno. Dáme dvojku. Prečo? 85, 67, 120. Neviem. 4 India, Švédsko, Kolumbia. Dal by som Nepal. To vyzerá, aby tie hory príliš veľké. Nie. Chile. Sledný život. Doplňte číslo. 14, 8, to je 22, plus 3 je 26. Nepasuje. Počkám ona, že tá farba má význam. 14 plus 3 je 17. 14 plus 3 je 17. Tie fialové. Lebo, že by som čítal všetky. 14 plus 3 je 17, plus 4 je 21, plus 12 je 33. 8 plus 21 je 29. 29 plus 2 je 31 a plus 16, to je dokopy 47. Dobre. Automobilka Mercedes-Benz, neviem. 3 krát 1, 3, 6, 9. Vynásobí 3 x 3 je 9, 27. Moc si nie nejako 3, 6, 9, 10. Násobiť 3 x 3 je 9, 27. To je tretia mocnina. 5 x 2 je 10. Krát 8, 80. To sa mi nejako nezdá priemer. Ani to nepasuje. 3, 1, 3, 3, 5, 2, 2, 4. Takže, sčítať, vynásobiť, vynásobiť, vydeliť. 10, delenie nepasuje. 3, krát 1 sú 3. Prvé 3 vynásobiť, vydeliť tým tretím. 10, 20, vyzerá to tak. 9, 18, deleno 2 je 9. Antoine de Saint-Exupéry. Dal by som Paríž v Lyone. Lyon. Posledný život. Debutový som Harry Styles. Dáme toto, to je také zaujímavé. Sign of Times, znak časov, Harry Styles, koniec.